Odmielka pri telefóne. Dneska som si vybrala túto hru. Je to v zombíkoch a ladí sa mi to strašne. Takže túto hru. Jediné, čo mi na tom vadí, že som taký škaredý ujko túto vpravo. Taký nosatý, divný. Mám charadiče asi na kolobežku. Aj na kolobežku, dajme tomu. Ale tento chlap, čo tu má v tom bruchu, to oko, ten je aký cool. Normálne, že cool. Ja neviem, jak sa cez to asi pozerá. No mi dobre, hlavne keď má tričko. Alebo také trička si nevyrábajú. Dobre, poďme na to. Ladíme. Viete, čo je zaujímavé? Na tomto obrázku, že pri sám Bohu to vyzerá ako Petržalka. Pred pár rokmi. Aj sem tam tu niečo horelo a tak. Poďme na to. Nech si nezdržujeme. Takže Mission 12. Ten Ujo sa dogrcal. Bohe z čoho? No dobre, poďme na to. Takže máme 2 zbranie. V podstate 3. Tuto je granát. Máme HKM 5 a pistol. Takú základnú pištolku, malinku. 2 životy a 1 granát. Granát si necháme na bossa. Nech bossa. Aj bossa som chodila dneska. Na bossa. Nech ho nejak dáme dole. Takže vpravo je tak tuto vpravo, že strieľate. Shot. A potom výmena zbraní a nabíjanie. A ľavým prštečečkom. Vlastne sa pohybujete. Toto je blbé, že máte 2 strany. Dobre, nemala som to prekliknúť asi. Nabíjanie trvá veľmi dlho a častokrát sa to dobre. Máme len zatiaľ z jednej strany. Trošku na nervy, pretože kým on nabije, to je paráda. Ešte druhá vec sa mi páči na tomto, jak zaznamená streľbu do hlavy. Headshot. Ne, nehrám sa s tebou, nebudeš ma tu akože škrábať. Čo si, ženská? Kokso. Ako ďalšia vec, čo je na tom taká, že divú, to bol jaký huseňák tam vzadu, to ste videli? Že taká divná, že každý akože správny fanatik do týchto zombíka zabiješ len tým, že ho strafíš do hlavy. Tak tu ho môžeš trafiť hocikam a všade, čo mu odletí. A všade, kade vyjde, to je akože zaujímavé. Do brucha. Po hlavy. Ty kokso, na prvý. Nemám rada strieľačky. Už som to raz, aj 3, aj 4, aj 6 krát spomenula. Ja sa strašne teším na Walking Dead. To je taká paráda. Naozaj premakaný seriál. Aj z Júry vypadne. To vidíte tam vzadu? Toho McDonald's žrúta? Rýchlo, zabila. Do hlavy. Ne. Čo? Unstop to bol? Fujky. Už padol. On nemá ruku. No poď, nabíjaj. No. Také nie, akože, čo sa mi v noci stalo. Prosím, pekne spím. Teda predpokladám, že v noci spím. Tak zrazu. A je, že kurňa, tak ma skoro šlak trefilo, že to čo je? A čo to bolo? Ja som si láhla na takú hovoriacu opicu a ona mi tu začala kvíkať. Také ponaučenie z toho vplýva, neberte si elektronické hračky do postele.
Ja viem, no. Zajímavé. Každopádne, títo zombie v tejto hre sa evidentne delia na 3 kategórie. Táto, čo nám tu dole vyšla, tak to je nejaký školník alebo opravár. Tuto tento tučný, to je McDonald's žralec. Je to sexy a pripomína mi tu jedného kamaráta. A toho, čo sme práve odsondili hlavu, tak to je Calvin Klein oblečok. Multi-kill. Pozor, žižala ide. Aj predsa oni ich nazývajú síce homelessákom, ale podľa mňa henten s tou kundičkou homeless nebol, lebo určite stála veľa peňazí. Predpokladám. Už by to mohlo skončiť, nie? Už padni. Konečne. Aj keď hanba je, že som musela použiť tú záchranu. Pardon. To sa mi nestáva. Poďme naspäť. Yes. No! OK. Dobre, zase... Thank you. Není zač. Pohoda. Tu máme zbrane. A zlepšíme si zbraň. Nech nejsme nejaký oný. Aj toto si dáme. Paráda. Vlastne dostávate aj peniažky tuto v tejto hry a potom si môžete zlepšovať alebo kupovať zbrane. Poďme na bossa. Zase bossa. Všetci sú tu bossy. Čo to bude? Ja si chcem kúpiť... Čože? No... Nemáme toho toľko. Nejsme takí dobrí, aby sme mohli toto robiť. Takže poďme na to. Zase sa vychce krk, toto je zlé, ľudia. Pardon. Tak, tu je ten sexy chlap z... Zajímavé. No nemám čo k tomuto dodať, ako rozmýšľať tým, ale oblec asi nemohol, ale tie gate, bude určite ten zmutovaný chlapík, čo akože ešte viacej zmutovaný, než mohol byť, hlupáci, ale tie gate má cool, že cool, poďme na to, smačky, keď budeš ready. Nejsom ready, ani vredy, ani nič podobné. A ešte tuto hore píšu, že dokáže vrhať kame. To je. Dobre. A že stratí teda, môžeš ho masakrovať, až keď stratí to brnenie. Moje vyjadrovacie schopnosti. Pardon. Snažím sa. Dobre, poďme na ňo. Poď, stratil to, teraz môžeme ho zabíjať, poď. Ne, to kto povedal, že to budú aj títo ignoranti? Pardon, zavíraz. Headshot. No počkaj ty. Využijeme vplyvy prostredia, ale má sexy oko. Také zelené, pekné. Také oči sú pekné celkom. Poviem vám. A čo takto? Ježiš, niekto ma tu zabíja, hajzlici. Nabíjaj. Toto není dobré. Týchto musím zabiť. Oni ma zabijú, ľudia, OK. Poď na nich. A teraz čo spravíme? Hodíme na ňo granát. Čože? Mega kill. Jak sa krásne rozletel. Nádhera. Ďakujem. Zase som raz vyhrala. A zase len s pomocou, hej. Ja sľubujem, ja sa to naučím. Aj bez pomoci. Možno raz. Keď rozprávam a potom nevnímam, čo robím. Rank up.
Tak toto ne. To je ono. Paráda. Ľudia, je tu bonus, takže poďme na to. Akceptujeme to. Počkať. Toto nemôžeme nehať len tak. Yes. Áno. Poďme na to. Nie je to tomatu, ja nemám na to čas teraz, ja hram. Povedala som, že nemám rada takéto hry, ale tak vyzerá to celkom zaujímavé. Tu sú sami tí McDonaldskí. A majú zelenú krv, to ste si všimli? Ja nechápem potom, že keď akože celé ľudstvo vyhnie a budú sami zombíci, čo potom? Však potom už nebudú mať čo žrať. To nechápem. A žrať sami seba? Však to ani nemôžu. Headshot. Jemine. Máme tu novú zbraň. To je tá malá. To je druhá. My sme si to nevymenili. To je zlé toto. A ja som sa tešila. Kurník šopa. No, pozabijeme týchto ujkov. Nech majú radosť. Bonusový level, však prečo ne? 2-krát viac. Tieto spomalené závery sú úplne najlepšie. Úplne, že best. The best. Mission completed. Ďakujem. Určite kvôli tejto hre by som prežila v takejto apokalypse. Určite. Určite ne. No a vlastne vy sa posúvate tuto. Teraz to je zase naľavo, zase easy a stále horšie, ťažšie a od tých panelákov hore dole. Tuto na jednu ulicu k Jožkovi, tuto na druhú ulicu k Marike. Však, prečo ne? Dobre, tak na dnes je to pre mňa. Pre mňa je to všetko a odo mňa je to všetko a mne sa hra ľúbila. Dúfam, že aj vám. Tak, Bože.